Takže čau, vítam vás do nového videa, tu Fraser s vami a zase tu máme let's play na Resident Evil Village. Tak, poďme na to. Tu sme minule skončili. V minulom diele sme sa dostali na tento fajnový hrad a poďme ho teraz prejsť. Kamže máme ísť? Tak asi na druhé poschodie, čo nám inak zostáva. Tam sme ešte neboli. Dobre, takže poďme na to. Takže túto miestnosť sme ešte neprešli, tak si poďme prejsť. Yes. Dúfam, že teraz nám nič nevybavne. Moc ma to mrzí. Dobre. Aj to je toto. I keď necítim sa tu úplne dobre. Je to proste nové, neprebádané územia. A necítim sa tu úplne vítane. Ale no tak. I haven't cut open a man in a while. Let me string you up, slice your jugular, and just watch. Taken alive, dead, which would you prefer? You will look wonderful mounted in our hall. Neviem, čo mám robiť. Aha. Dobrý idiot, ako. Je fakt. Akože takmer som sa dosral. Môžete stopnúť zase? Fakt, ja som tu nečakal. Nemám takto rád prekvapka. Ja už craftiť. Ja som muníciu. Teda to sa dá ísť. A Miranda, či je Dimitreska. Čau, rád som ťa videl. Fakt vadné. Máme zelené. A predpokladám, že toto je zamknuté. Strašne sa mi páči, že tu máte, jak sa to povie. 5 náboje. Ty pána. To sa bude strieľať. Jasné. To vravím. A myslím si, že to budú aj nejaké animácie. Jo, to bude takýto puzzle.
Asi by sa to do toho mal strieľať a nechcem pýtať muníciou. Ale no tak. Fakt. Teraz sa dosť bojím. Tá zlakol, kámo. Jasné, že tu nás sa robili nejaké experimenty. Ja už sa tak nebojím, keď ich objavím. Do riti. Tých nepriateľov. Kde si? Dúfam, že mi nejde do chrbta. Ten zvuk sa približuje. Aha. Ja tú hru tak nemám rád. Že môžem mať hoci koľko nábojov, ale budem dosraný. V tejto možnosti ešte miestnosti možno ešte nikto není, ale... A v tej ďalšej už bude. Ty vole. Koľkože vydržíte, prosím? Bože, možno sú mi dobré, ale... Ako peniazové, ale... Ale proste, keď to spraví zlý zvuk, vec, ktorú zoberete, tak viete, že je na príbeh. Že jeden do hlavy z brokovnice a jeden z pištole.
Ako na strelnici. Á, Ingrida. Myslel som, že... Alebo skôr nie, že myslel, ale dúfal som. Neskúšaj to. Debil. Ale no tak. Tebe ne... Možno mi dochádzajú náboje dobroky. Poď. Nie. No, niekedy som rád, že to není všetko, ale teraz to ten prípad není. Ak túto to tak nechám asi nepreskúmané. Alebo proste nezískané. Ja to bude niečo na zostrelenie určite. A peniaze ja chcem. Že? Zabil si sa. Jak je? A viete čo, kašlem na to, nebudem to. Nebudem sa utrpene predĺžovať. I can't believe Cassandra caused all this mess. Do Which tools do you prefer? Give up yet? A healthy man's blood. I can't wait. Where are you going, little one? Bullets cannot harm. You stupid man thing! What? My body! It's breaking! Give up! How dare you bare your teeth at us! Bolo rýchlejšie, než som čakal. Kámoško. Ako sorry, že nerozprávam teraz, ale som dosť vystrašený. A môžete sa stopnúť zase, veď viete. A vrhneme sa na to. Ja dúfam, že vás, ako, jak sa povie, let's play na túto hru baví. Ak nie, tak mi to napíšte potom. Ja si to keď tak sám zahrám.
Yes, upgrade na zbraň. Yes, kámoško. Som mega happy. A šperáč. Tak ho rovno využijeme. Tu ho máme. Wooden Angel Statue. Čo to je? Je to valuable? Aha. Mne sa peniaze hodia. Ne. Zdrhneš. A je to čisto. Hej, ja chcem zvon. Ja nemám ale žiadny kľúč. Mám mať nejaký kľúč, ja? Tak asi na budúce pôjdeme von. A už som dúfal. Ideme za divkou. Keď mám plno noviniek. A hlavne plno veci na predaj. Thanks to your consistent patronage, I've expanded my services. You wish to make a purchase? Takže, najprv ideme zarábať. Iba jedna. Také peniaze. This should be enough. Ako som lovatý. On to znie strašne lákavo, ale proste, ak hovorím, je to v podstate cheating. Dá sa povedať. Ja si kúpim toto. Thank you for your purchase. Náboje určite nepotrebujem maximálne do tej broky, ale tie sú drahé moc. A asi by som upgradeoval. Delighted to. Ja asi upgradeím na max. It's fine, all finished. Aj mohol som aj do tej brokovnice zainvestovať ako. Ako tá ammo kapacity by sa hodila, ale keď ja to ammo nemám. Viete čo, ja radšej upgradenem na max pištelku. A ostatné ja si to pošetrím už. Pay me no mind. Have a wonderful adventure. Dobre, tak si to uložíme. No, dobre, tak poďme. A škoda, že není animácia, ako otvárať ten kufr. Furt musíme získať tie 4 masky. Kamže treba ísť? No hore. Určite hore. Takže ma tam tá jedna hnusná vyrušila. Tak ale tá už robí. A? Ja furt otváram mapu miesto toho itemov. Tak, vytvoríme si broky. To som ani nevedel. Joj, zase nejaká nová cesta. A toto je iba na loot. Aha.
Yes, vlastne. To je ten kľúč, čo všade je potreba. Aj keď teraz nebude potreba veľmi. A, Dimitreska. Ona nikdy neviem, kedy na teba proste, nikdy neviete, kedy na vás vyskočí proste Lady Dimitresk a zabije vás. Alebo proste jumpscaruje. A nemám veľmi rád jumpscary. Neviem, či je to poznať, ale som strašne vykadený z tejto hry. Proste strašne sa bojím. Hral niekto za Scary Teacher? Lebo strašne mi to schodisko to ju pripomína, ale kebyže je ústredie nakryto. Kebyže ešte takto z druhej strany. Ja viem, úplne zbytočná vec, ktorú vám spomínam, ale aha, dobre, tak tu na to je všetko. V podstate iba to je zamknuté dvere, tam sú. Aj tak sa furt dosť bojím. To výklenky sú sice cool, ale predpokladám, že ju nikdy ich poriadne nikto nevyužil. Aj tu som už bol. Je to celé vylútené? Je. Tu hore neviem. Ja aj to bude určite niekde. Zlatinka. Jo, musíme ísť vonka. Tak ja by som išiel pozrieť von. A potom by som to teda ukončil. Shall I give you the tour? Doriti. Dobre. On sedí ako? Dining room. Aha, ja som šel zle. Zmizla. Alebo nie? Ja som tú hru rozbil. Podľa vás mala až sem naháňať. Koľko či môžem niečo vyrobiť. A vyrobíte brokojce náboje? A do keľu. No tak to by si nás určite všimla. Iba, že keď bola animácia, no tak už som sa bál. Ja viem, nemal by som chodiť do dverí každý. A keď viete, prieskum. Ale... Ale veď mám 6 metal, ja zase nemám tamto.
No tak tu na vonku musíme ísť tam za Lady Dimitrescu. Ale to si necháme do ďalšieho dielu. Takže ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať like, odber, zdieľať, zvonček a vidíme sa u ďalšieho videa. Takže čau!